Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu a v dnešnom videu si poď so mnou pozrieť, čo sa mi bude najviac páčiť z dvoch vecí, ktoré budeme mať. Takže máme tu takéto pekné ohlávky. Ja si myslím, že obidve sú veľmi pekné, na tom čiernom podnikovi pekne tá zelená vyniká, ale mne sa osobne viac asi páči tá ružová. Ďalej tu máme takéto pamlsky, nejaké rúžové a tie druhé sú z Decathlonu, ale za mňa vyhrávajú tie druhé s niekým tým ovocím, pretože tie poznám. Ako ďalšie tu máme takéto úzdy, prvá je westernová a druhá je anglická a keďže ja jazdím anglický štýl, tak vyhráva samozrejme anglická úzda a aj sa mi v tomto prípade viacej páči. Ďalej, wow, podsedlovky. Keďže mám všetko s barvnou zladené do takej bordovej farby, tak vyhráva bordová.